Dovoľte, aby som vám predstavil novinku z rady Crystalist. Je to špeciálny šampón Buying Crystal, ktorý je špecifický svojimi vysokočistiacimi účinkami. Odstraňuje častice potu, mazu, častice fixačných a stylingových prípravkov. Je špecifický svojím príznačným leskom. Vlasy po aplikácii tohto šampónu sú maximálne lesklé, krásne odrážajú svetlo. Šampón neobsahuje farbivá, parabény a silikóny. Je špeciálne ekologicky vyvinutý tak, aby chránil životné prostredie. Malé množstvo šampónu aplikujeme do dlane, v rukách rozmasírujeme šampón Buying Crystal. Šampón aplikujeme na vlasovú pokožku a vlasové dĺžky. Necháme pôsobiť 3 minúty, pokožku dôkladne masírujeme a následne dôkladne opláchneme vlasy. Na záver vlasy opláchneme studenou vodou pre lesk a uzavretie mazových žliaz.